Spoločnosť POP vyrába niekoľko z zariadení, z ktorých jedna z tých zaujímavejších je táto zásuvka, ktorá taktiež, ako nie mnoho zásuviek, podporuje funkciu stmievania. Balenie je veľmi jednoduché, s tým, že v ňom je len zásuvka a návod na použitie. Samotná zásuvka svojím dizajnom pripomína akúkoľvek inú inteligentnú zásuvku, teda nie tu od Fibara, ale akúkoľvek inú. Na jej tele nájdeme akurát jedno tlačítko na vypínanie. Tieto inteligentné zásuvky sú dostatočne veľké na to, aby nám zabrali celú dvojzásuvku, takže je dosť veľká. Porovnajme si ju so zásuvkou od Fibara, aby sme vedeli teda, čo je, aký je v nich rozdiel. Dobre, táto zásuvka od Fibara nemá funkciu stmievania, avšak zapína-vypína zariadenia. Tento rámček svieti podľa spotreby a meria spotrebu. Táto zásuvka vypína-zapína zariadenia, dokáže ich stmievať, avšak nevie merať spotrebu. Poďme si ich vyskúšať. Zásuvka od Fibara po zapojení zasvieti, takisto táto POP by nám mala zasvietiť, svieti. Na obidvoch je možné používať tlačítko. Do zásuvky si zapojíme lampu, môžeme to najskôr vyskúšať so zásuvkou od Fibara. Lampu vypnem, zapnem, to isté môžem robiť takisto cez systém. Pozrime sa na to. Lampa píše nám aktuálnu spotrebu, môžeme ju vypnúť, takisto zapnúť. Dobre, po prepnutí do zásuvky POP máme opäť možnosť používať tlačítko, ktoré nám zásuvku takisto dokáže stmievať, čo je vlastne tá výhoda tejto zásuvky. V systéme Fibaro táto zásuvka funguje veľmi dobre. Pridávanie je jednoduché, je Fibarom podporovaná, takže dá sa to samozrejme kombinovať. Môžeme zapnúť tlačítkom alebo vypnúť tlačítkom, zapnúť vlastne v systéme. Takisto v systéme potom funguje to stmievanie tejto lampy. Na trhu nie je mnoho týchto zásuviek, ktoré podporujú túto funkciu stmievania, takže ak potrebujete niečo, čo by vám pomohlo stmievať určité zariadenie, teda nejakú lampu za sedačkou, ktorá vám svieti príliš silno, čo je fajn, keď čítate, ale chcete ju mať ako podsvietenie, keď pozeráte televízor, táto zásuvka je veľmi dobrá. Takisto tá spolupráca teda spoločnosti POP s Fibarom je veľmi dobrá a tie zariadenia sú podporované naozaj kvalitne. Celú recenziu tejto zásuvky nájdete na stránke www.homesystem.sk v sekcii blog.